Výber strednej školy je jedným z najdôležitejších rozhodnutí v živote. Dáva totiž základ do budúcnosti. V Bratislavskom samosprávnom kraji si žiaci môžu vybrať z viac ako 100 stredných škôl. Žiaci 8. a 9. ročníka z Devínskej Novej Vsi sa majú rozhodnúť, kam povedú ich ďalšie kroky. V Bratislavskom samosprávnom kraji si môžu vybrať z gymnázií, priemysloviek, obchodných akadémií, technických, umeleckých, pedagogických či zdravotníckych škôl. Je ich viac ako 100. Čo hovoríte na túto akciu, či je to prospešné pre tých študentov? Podľa mňa určite áno a mne sa strašne páči, že sem chodia už 8-ci, nie až 9-ci, lebo získajú taký prehľad tých bratislavských škôl, kam sa hlási, ako som zistila, aj strašne veľa mimo bratislavských detí, lebo je to pre nich tá super príležitosť a aj zistia také reálne informácie o tých školách, o gymnáziách, o stredných odborných školách. A som prekvapená, že majú záujem o tie stredné odborné školy, lebo im to ako keby niečo dá do tej budúcnosti. Takže podľa mňa tieto akcie chýbali a je super, že také niečo je. No, nejakú umeleckú by som chcela. A čo ťa baví? Kam by si sa orientovala? Na ktorý odbor? Možno grafický dizajn alebo reklamný. A tak tam sú talentové príjmačky, takže vieš, čo ťa čaká? Hej, chodím aj na doučovanie, tak tam ma pripravia na to. Čo tam musíš robiť, nejaké zátišie, alebo keby si konkrétne povedala, že čo asi? No zátišie, aj portréty tam budú, čiže tak. A máte umenie aj v rodine? V rodine ani nie moc. Nikto z nás nekreslí nejak. Ja ešte neviem úprimne, ale veľa výberu, takže dúfam, že si niečo nájdem. Pomohla ti táto akcia, kde sa prezentovali stredné školy? Úprimne, pozerala som, aj som si nejaké letáky zobrala, ale moc nie. Akože ja som chcela, že na psychológiu, alebo také, že pomáhať ľuďom, ale tak nejak to je až na vysokej, takže musím niečo iné vybrať, bohužiaľ. V obchodnom centre medzi Devínskou a Lamačom sa konal 11. ročník podujatia s názvom Končíš základku? Vyber si školu podľa seba. Akciu, kde sa prezentovalo 49 župných stredných škôl, navštívili aj žiaci z Devínskej, aby sa zorientovali v ponuke. Akú strednú školu ste si vybrali, alebo o ktorej aspoň rozmýšľate? Asi o zdravotníckej rozmýšľam, ale ešte neviem. A aké sú tam príjmačky, vieš? No, viem, že sú z biológie a zo slovenčiny. A to ťa baví? Chcela by si byť akože v budúcnosti nejaká zdravotiačka? Áno. Asi tiež tú zdravotnícku alebo chemickú. A čo ťa na tom najviac baví? Akože aké predmety musíš ovládať a čo ťa baví na tých predmetoch? Chemiu, biológiu. No, je to také zaujímavé predmety to sú. Neviem. Máte to aj v rodine, že zdravotníci alebo nie? Chemici. No, vybral si nejakú strednú školu? Áno. Ohľadom aut, doprava, mechatronik a tak. A si sa informoval, že aké budeš mať príjmačky a čo tam všetko musíš vedieť? No, matematiku v tej trochu pohoriem, ale nevadí, to sa dá učiť. No. A čo ešte? Až budeš musieť tam mať niečo technicky, akože musieť nejaké talentové niečo tam bude, alebo iba matika a príjmačky z matiky? Našťastie žiadne talentovky. To je pre mňa najlepšie, že žiadne talentovky, iba matika a slovenčina. Stredné školy budúcim uchádzačom predstavovali nielen učitelia, ale aj šikovní študenti. Adlerka je výborná v tom, že vám rozvíja to, čo chcete robiť a mimo toho, čo je štátom stanovené. Čiže máme rôzne veľa krúžkov. Prezentovali sa to stredné školy, vybral si niečo? No áno, vybral som si Adlerovú, som si vybral. A ešte nejaké, pobral som si dosť letákov, no. Takže bola to dobrá akcia pre teba toto? Hej, určite, určite to bolo. A nie len pre mňa dobrá, ale aj pre veľa ostatných ľudí sa to určite zišlo. Je to dobré toto, no. A možno, že čo ťa čaká teda na príjmačkách? O slovenčine a matematiky a ešte. Tak, no, to som moc nezistil. A pripravuješ sa na to nejako špeciálne? Hej, mám doučovania. Budem chodiť aj na tú Adlerovú, tam budem chodiť na doučovanie, ešte aj na škole máme, zo slovenčiny a z matematiky. Určite by som poradila všetkým rodičom, rovnako som rodič, pýtajte sa toho dieťaťa, rozprávajte sa, ale hlavne počúvajte, lebo ono nejak takto dieťa už aj inklinuje k tomu, čo bude potom robiť a čo ho bude baviť študovať. Čiže určite všímajte si, čo robí bežne, čo mu ide. Pomáha alebo skôr prednáša, ako keby vysvetľuje spolužiakom, ide do techniky, niečo vyrába. Čiže to sú také tie prvé náznaky a chcete o ňom zistiť viac, lebo to dieťa to niekde v sebe má. Čiže
A hlavne to nepresadzujte to, čo vy ste chceli niekedy študovať, robiť a dosiahnuť, nedávajte to do toho svojho dieťaťa. Lebo ono bude nakoniec nešťastné a nebude to, čo vyštudovalo, naozaj robiť. Pri výbere strednej školy je pre budúceho uchádzača dobré navštíviť ju aj osobne a bližšie ju spoznať. Najlepšie sa to dá počas dňa otvorených dverí, ktoré väčšina škôl organizuje. Niektoré začínajú už v októbri.